Zlaňovanie do stredoveku. Zdar Boh, vítam vás pri sledovaní nového videjka, kde sme zlaňovali do stredovekej Kresanice. Týmto chcem pozdraviť Juraja, Paľa, Jozefa, Lukáša. Bola to veľmi dobrá akcia. No a ako môžete teraz vidieť, zlaňujeme cca 30 metrovou šachtu. Zdar hoši. Začínáme vodný prieskum. Už vodný začína? Ideme z hurta. Ale dobre. Kámo, si to dole veľká voda, hej. Iba sa zápolom vyšiel. Nakon si život stále na to. Pohode, bratu. Nech sa páči. Takže už broďaky dávame rovno, hej? Pohode, pohode. Ako môžete vidieť, zabudol som broďaky hore v aute, takže rozhodol som sa, že budem takto pokračovať. No a už pred nami je samotný prieskum tejto nádhernej Kresanice. Či sa nevrátim a nezapnem svoj detektor, ja to mám aj sírovodík, keby niečo. Aj rastoma. Mám. Ja som asi mám tiež. Jo. Ale to je jedno, čo ti začne klesať. Inak ale nič z toho nerobí, ja mám mokré nohy tiež, keď to zateká tiež, takže... Jo. Ja mám mokré nohy tiež už. A ja zatekám, takže ja zatekám, takže je to asi za jedno. Dobre, pustí vás. Ale pozri nás, skoro si videl z tejto Kresanice, to je akože... Ty vole, strach. Ja si došiel, sledí. Tuto pokračuje potom. Tu je nejaký viackrát dobrý, To je pekný toto. Toto je veľmi. Ja si to fotím a pošlem. Aha. Tak to ideme rovno? Asi áno. Potom sa vrátime. Ale len hlava nohami zatýka. Nepráve. Tak si to vymeňme. Už vidím túrku. Tak si to vymeňme. Vidím túrku. To vymeníme. To, že tu ideme? Áno. Opa.
Takže broďaky som zabudol, takže fajne sa ochladiť a trošku blatíčka nachytať, nejaká patina a inakšie je to nádherná škoda. Vesanica nádherná. Tak toto je, že mega kresanica. Extrémne úzka, extrémne vysoká. Jaká je dlhá? No, mega. Aha, tu to zase síra. Tu už idú tie kvafle? Jo, No, nádhera. síra. Tu limonu, ne to trochu. Áno. Je to, Áno. ale je to pevné kávo. Je to veľmi. Je od dĺžky asi nakoniec. No to je dole. Niektoré môžu byť aj dlhšie. A tu budú tie brutálne pekné zaskúšky. Tu sú pevné, Pavo. No. To je jak tokery, tie tie. Áno. Králsko spravený výrobok. To bola to peské. Máme ten stopetný. Aha. Tam budem chodiť, keď budem na teraz som ani lampač nevyťahoval. Hej. A sú to aký podvaly. Tu máme takú plazivku. Hej, už máme. Ale to sa začína. A vyzerá, že sa takto aj plazil tam. Aj do bočnej. Jo. Pôjdeme na konci. Hej, je to sklád. Jo. Hej, tie roboráčky. Je tam drevo, ale pôjde sa tam. Tam je ten pekný strop. Ty kokos. Áno, toto je ono. Vidím to. To je nádhera. Som videl fotky. Dobre. To logo. Áno, áno. Aj, pekné. Keď si budeme dotávky vidieť, Nejaký budeme všetky rovno. no, to je to rovné. A tam zima. No, Tu je veľkú zimu. áno. Aspoň týždeň. Aspoň týždeň koľka, no. Ty kokos, to je skvělý hlavný. Je to vlastný. Bum.
Šakalaka, bum. Fajn. Máme tu ešte prieskum odbočiek, do ktorých sa trebalo plaziť. Jo. Ahoj. Pekne to tu vyzerá. Ty vole. No, dobre, pôjde. Jo, pohodička. Ja už vychádzam, môžeš ísť. Dobre? Aha. To je pekná, že? Ty jo. To je pekné toto. A mne pípa, ale ja som si tam dýchal a ne, takže... Počkaj mi Pálo. Počkaj chvíľku, ja môžem... Dobre, môžeš. Hejha. Pekná, že? Pekná je, ty kokos. Tam to už končí za chvíľku, ale... Pekne toto je. Strohách. Fakt, že nádherné. Stredovek, no, som zvedal, že cesta do stredoveku. Táto, pri Sambogu, no. Že také isté, jak tam, hej? No, horšie. Horšie? Taká kresanica tu není, ani to sme len takéto chodba proste, nič to sa neoplatí. Jo. Proste voda a čelba. OK. Toto sa poľadne neoplatí toto. Dobre, čakám ťa tu. Pokračuje to ďaleko. Dobre je. Tak a toto je posledné miesto v tejto kresanici, ktoré sme preskúmavali. Nachádzalo sa hneď, Jak? dá sa povedať, tam ako sme zlanili. Do bahna, hej? On táto, hej. Všetky rásty by to momentálne jedlo. Tak, hej. Čo? To je wellness. Príjem na slnko a budem šťastný. Opa. Prejdem ja? Prejdem. Prečo som hovoril, raz či prejdeš? Dobre. Malo by to byť dobre. Jo. Ty vole, pekné. Ty kokos. Ako dosť veľké to tu vyzerá. Na to, aký malý džubek nuka ide. Je to také rozšírené a proste naprave taká malá chodbička a ide to ďalej. Hej? No tuto napravo je taká malá chodbička pekná a ide to ďalej. Ideme ďalej, nie? No jasné. Počkáme, či niekto ide ešte. Jo. Počkáme sa, či ide pôjde. Pozri, pán sa dal nohu a poďal to mi zmizla. Strach. Pokolno zatiaľ. Fajné blátko. Tam to hore vyzerá, tam tú chodbu myslíš hore, nie? Ne, napravo je. Napravo je. Tam hore, neviem, tam som nepozeral, ale napravo je pekná. Jo. Tu napravo to váhnalo, tam prepadlo a... Jo. Tam vidíš, že tam ide niečo, no? Tomu veru, netopil som zlako. Tomu veru, to je ďaleko. Aj tu, aj tam. A tu je plazivka, nie? Či bol taký preplas trošku? Tam sa to rozširuje trochu. Tam sa to rozširuje a tam možno bude zábal, možno už. Aha. Ale tie korene tu hore, to je zaujímavé. Takže keby nad zemou sme boli. To by tam bol nejaký strom hore, ale tak? To je, že keby sme boli blízko toho. No ale nie sme však celú šachtu sme, vieš. Sice hej, koľko sme zlanili, no. Asi budú hlboké korene, alebo čo? Tak to hej, to je brutálka. Keď sa spýtať, či niekto ide, alebo nejde, ale ja by som išiel ďalej. Tak pozri to, hej. OK, čakám ťa. To je doprava, ešte ďalej. Dobre, čo chalani? Idete ďalej s nami? Idete s nami ďalej tuto? A Pálo? No, pokračuje to ďalej. Budú dve chodby sú tu. Pozrieť sa na spod tuto? Lebo to báno je akože zaujímavé tu.
tak poďme ďalej teda. Dobre, tak poďme ďalej. Dobre, Juraj, idem tu prvej pozrieť. Čo? Ideme prvej tu hore? Hore? Hej, to nakúknuť. Či tam je zaval, či ne. Ja by som prvú išiel tú pohodovú. Hej, ideme tu? Tak poďme tu. A potom na záver. OK. Tá vyzerá taká snudná. Jos. Ale tá horná tiež. A to je zaujímavé, toto tu také hore. Hej. Stavené, ale také pobližšie. Dvierka. No. Korene sú zaujímavé. To je veľmi zaujímavé. No. Pekné. To väčšinou vydávam tu pri povrchu. Áno, áno. Jak už sa to tlačí tam jedno s druhým. Áno, tam musíme dávať pozor. Nie, že nás to zaprdne. Pozri, aký to robí bubliníky toto. Merač, jak sme na to. Ja mám, ale môj je taký... Zatiaľ dobre všetko. No. Môj je taký trošku neobány, ale... Nevadí, lepšie dva ako jeden iba. Dosť. Je to také. To aj kameň nejde. Jo, sem tam aj na kameň, alebo na dosku, keby si šľapol. Hej? Asi na 99%. Áno. Konec? Škoda. A tiež je tu koreň, pozri. Grubý. Ty jo, strach. Škoda. No, tak ideme hento. Ideme späť. A na bočinu, jo. Ja som tam bol. Jo. A trapka. Čiže šupa pecka, hej? Presanice tam. A vyzerá, že aj tuto. Vyzerá, že aj toto je Zavalená? zavalené, hej. Je taká mini plazilka a tam sa plazí nebude teda. Ja iba nakúknem, Nuka, že či to vôbec má zmysel ísť, ne? Ale myslím sa, že ale asi tu to je ďalšia. Ja si tam to nadrieť. No. Koniec. Zával. Zavalené. Áno. Škoda. Tak a už len cesta hore čaká nás. Dobre, frajer na záver skočí dole. Pozor, pozor! Nie nič, to sporu. Sorry, to ma nenapadlo, že tiež môže byť pozor, že som zhodil kameň chalaňov, vieš. Ale to je halu, že takto skala, bude sa zaleňovať takéto džúsňa. Lano zhazuje ti veci, no. Už to moc ide, sme sem do toho bordelu. Môžeme moc skreť, pretiahnem tam. Johan Dedeo, sa dá hľaňovať, ne? Ale išiel by som pozrieť aj tú vrchnú ešte dneska. To typovec, ja chcem, že tam budem bez lana. Ja si tam chcem zavodrovať. Na hoďku a pol, keď tam budeme, vieš, tak to bola v pohode. No len tú dobivku, len tá je rozsiahla.